a čo sa tu deje, vole? Čo sa tu deje? Hej, pozbi, čo sa tu deje? Ja neviem, čo sa tu deje. Povedz mi, čo sa tu deje. Toto sme nejako v vesmíre vonku. A to neviem, čo sa tu deje. Pomôžte mi niečo. Pomoc. To je telka, to je blbosť. Kde? Teraz je nejaký barák. Teraz je nejaký barák. To je absolútne, čo sa tu deje? Čo je to za glitch? Ja chcem ísť zvonku. Chcem ísť zvonku. Otvorte mi dvere. Ja neviem, čo sa tu deje. Tak čaute.